Dobrý deň, máme 11 hodín a to je čas pozrieť sa v Forexovom výhľade na to, čo sa deje na finančných trhoch. Samozrejme po krátkom upozornení o tom, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové a pri obchodovaní si treba dávať pozor. Takže poďme sa pozrieť na platformu SaxoTrader na to, čo aktuálne je najviac zaujímavé a to je určite reakcia káblu na výsledky HDP za štvrtý kvartál, ktoré skončili v súlade s očakávaniami s rastom na 0,7%, aj keď väčšina analytikov očakávala výsledok 0,8%, výsledok skončil v podstate z 0, alebo teda konsenzus bol na 0,7%, bavíme sa o konsenze Bloomberg, takže vidíme, že aj keď výsledok skončil v súlade s očakávaniami, reakciou je pokles, pretože väčšina analytikov očakáva lepší výsledok. Zatiaľ ale považujeme ten pokles, alebo teda vyzeral ako nejaká rýchlo skúpený pokles, takže ten výhľad máme rastový a čo sa týka USDJP, správa o tom, že produkčné ceny alebo ceny služieb, ktoré nakupuje výrobný sektor, to znamená ešte nejaké tie predfinálne ceny služieb, tak sa znamená lepší rast. Pár USDJP na to reagoval prelomením rezistencie 102,90-103, takže tam vidíme pekný rast a takisto zaujal aj lepší výsledok spotrebiteľskej dôvery podľa National Bank of Australia, súkromnej banky, ktorý skončil nad konsenzom a pomáha aktuálne rastu menového páru AUD USD. Poďme sa ale pozrieť na to, čo bude dneska dôležité, nie na to, čo bolo. Dneska kľúčovým výsledkom je výsledok objednávok tovarov dlhodobej spotreby z US a následne aj spotrebiteľská dôvera podľa spoločnosti Conference Board, ktorá je spolu s Michiganskou spotrebiteľskou dôverou tými hlavnými indikátormi spotrebiteľskej dôvery a táto Conference Board tým, že býva zverejnená iba raz, kdežto Michigan býva raz a následne finalizácia, tá Conference Board má väčšiu váhu, čo sa týka vplyvu na trh. Takže budeme dneska sledovať práve tieto dva výsledky v časoch 14.30 a následne 16.00. Čo môžeme očakávať, aký vplyv, tak samozrejme euro budeme sledovať hlavne v reakcii na ten posledný raz, ktorý tu nastal. Je tu možno samozrejme, že Turecká centrálna banka by pomohla zastabilizovať výpredaj mien Emerging Markets, ak by zvýšila úrokovú sadzbu, ale to rozhodnutie bude až veľmi neskoro, takže nebude asi nejako kľúčovo ovplyvňovať obchodovanie, ale možno, že už tie očakávanie, že sa tá situácia na poli mien Emerging Markets zlepší, podporuje pokles eura, pretože euro prekvapivo rástlo v situácii, kedy tá panika na trhu Emerging Markets rástla. Dneska, čo sme sledovali a čo sme teda pokladali za zaujímavé, tak je to táto formácia klesajúceho klinu, ktorá vyzerá len na nejakú konsolidáciu. Vidíme ale, že horná línia nebola prelomená a aktuálne trh testuje spodnú líniu. Pokiaľ sa ale pozrieme na to miernym supportom hladina 1.3620 a následne až 1.3570. Takže pokiaľ prelomíme, je tu priestor na pokles približne o 50 bodov, takže možno práve tento prepad môže byť tým najzaujímavejším pre obchodníkov, pretože vtedy môže byť ten prepad veľmi rýchly. Tým ale, že dneska sme čakali skôr na prelomenie hornej línie, samozrejme čakali sme na bičí signál, preto sme ostali v neutrálnom výhľade, tak zatiaľ ešte ani po prelomení tejto spodnej línie ten výhľad nemeníme a budeme čakať na dnešné dáta. Kábel zverejnil dnes teda spomínaný výsledok HDP, reakcie zatiaľ nie je príliš presvedčivá, pretože obchodníci čakali lepší výsledok. My sme potom pullbacku, alebo teda poklese nadol, zmenili dnešný výhľad na rastový. Zdá sa ešte, že by bíci mohli trošičku prejaviť záujem o kábel, ale pokiaľ sa tak nestane a prelomíme jednoducho ráznejšie pod nové minima, teda pod hladinu 1.3540, tak zase zmeníme ten výhľad z rastového na neutrálny. Reakcia na EURGBP na dáta, odraz káblu, teda pardon, odraz krosu nahor od supportu v podobe spodnej línie klesajúceho kanálu ťahanej cez nejaké tie úrovne, samozrejme ten celý ten pattern treba brať trošičku skreslenie alebo trošičku opatrnejšie, ale zdá sa jednoducho, že prišlo k odrazu nahor a
odraz bol podporený mierne nižšími než optimistickými očakávaniami rastu HDP z UK. Čo sa týka ešte dnešného výhľadu, tak samozrejme obchodníci budú sledovať dáta z US a to, ako budú reagovať na to jednotlivé, alebo teda ostatné dve meny. Libra poslednú dobu by bola preferovanejšia, zatiaľ ale trošku klesá po výsledkoch HDP. Myslím si ale, že nebude dlho trvať, kedy Libra opäť ukáže svoju krajšiu tvár a bude pokračovať v raste, takže budeme sledovať skôr rast zaujímavý na predaj, takže aj keď jednoducho teraz máme výhľad neutrálny, budeme čakať nejaký ten signál na to, že jednoducho rast už postupne končí. Cross EURCHF zatiaľ ešte nevytvoril žiaden nejaký jasnejší signál veľkého dna, snaží sa ale o rast nad úroveň 1,2270, tým, že sme predčerom prelomili pod túto úroveň, tak sme výhľad na medvedí nezmenili a to z toho dôvodu, že jednoducho úrovne okolo 1,22 sú už veľmi nízke a môžeme sa tu baviť o nejakých zaujímavých úrovniach z hľadiska nejakého celkového hodnotenia alebo teda silného hodnotenia švajčiarskeho franku, ktoré sú zaujímavé na pozičné nákupy, takže pokiaľ nám jednoducho naspäť sa trh dostane nad hladinu 1,2270-80, tak budeme meniť výhľad opäť na rastový. Čo sa týka USDCHF, tu trh aktuálne nedokázal, alebo teda neodrazil sa naspäť od úrovne 0,8980, rezistencia bola prelomená, od tejto úrovni sme preferovali medvedí výhľad, takže výhľad sa tu mení na neutrálny tým, že jednoducho medvedí výhľad nevyšiel v očakávaní opätovného odrazu od predchádzajúceho. Najprv to bola rezistencia, následne support, opäť rezistencia, ale teraz jednoducho bola táto hladina prelomená. Samozrejme, eurodolár ešte ráznejší pokles nezaznamenal, pokiaľ ale prelomí aj ten posledný support na úrovni 1,3625, tak môže byť ten pokles pomerne silný a samozrejme silný aj rast na menovom páre USDCHF, ktorý je stále v istej miere inverzným voči eurodoláru. Na USDJPI celkový výhľad tu ostáva rastový, odraz, ktorý prišiel od úrovne, ktorá bola nedávno dosiahnutá, tak treba samozrejme trošičku presnejšie ťahať tú líniu, ale vidíme, že sme sa odrazili nahor od rastovej trendovej línie ťahanej cez posledné minima, takisto sme prelomili aj predchádzajúce minimum, výhľad preto volíme opätovne rastový, pretože zdá sa, že ten pokles by už mohol byť u konca, takže dneska preferujeme rastový výhľad tým, že sme prelomili rezistenciu 102,90-103 a budeme teda čakať na makrodáta z US, aby pomohli zelenej bankovke a to znamená, aby skončili lepšie, než sa očakáva. Austrálsky dolár, ten sa aktuálne tlačí nahor, pozor ale na to, že rast na austrálskom dolári býva veľmi nebezpečný. Doteraz jednoducho za posledné mesiace trh nedokázal jednoducho udržať ani jeden ten rast, ktorý mal. Samozrejme, mali sme tu nejaký väčší pokus o postup, aj ten bol ale vypredaný, takže veľmi opatrne treba pristupovať k rally na austrálskému doláru a skôr budeme sa snažiť čakať na nejaké signály na pokles smerom nadol, a preto jednoducho ešte rastový výhľad nestanovujeme na tomto páre. Novozelandský dolár v stredu bude rozhodovať o menovej politike. Novozelandská centrálna banka RBNZ, jej komentáre budú veľmi dôležité pre ďalší vývoj a možno práve to, že sa očakáva tento rok zvýšenie úrokových sadzieb od RBNZ, nedovolilo, aby nám menový pár prelomil pod líniu krku formácie hlava ramena. Samozrejme nejaký ten prielom tu došiel, výhľad sme mali medvedi, ale zdá sa, že trh trošku odmieta poklesnúť a radšej je lepšie jednoducho stále než preferovať medvedí výhľad a následne ho meniť nad líniou, nad pravým ramenom. Radšej si počkáme na to, aby trh nám ráznejšie prelomil práve ten neckline tejto formácie a následne jednoducho budeme meniť výhľad na klesajúci. Čo sa týka menového páru USD CAD,
Tu nám pár včera odmietol pokles a dneska teda neostáva nič iné, len zmeniť výhľad opäť na rastový, takže toto je menový pár, ktorý zdá sa by mal poslúchať aj dneska. Tí ostatné menové páry zatiaľ nenasledujú náš výhľad, ktorý sme preferovali počas ostatných dvoch dní. Uvidíme, ale samozrejme, Forex je trh, ktorý sa rázne mení. Možno za chvíľku budeme hovoriť o austrálskom dolári ako najzaujímavejšom nákupe. Treba byť samozrejme pripravený, takisto ako Keynes povedal, keď sa situácia zmení, ja zmením svoj názor, čo urobíte vy. Takže takto nejako by sme sa mali riadiť aj my a byť pripravený, jednoducho flexibilne zmeniť svoj názor, pretože nechceme mať pravdu, chceme zarobiť. A to by nás malo samozrejme ďalej hnať aj v analýzach trhu. O tom, čo si Ronald myslí o supportoch a rezistenciách na jednotlivých menových pároch a instrumentoch futures, povie vo videu o 11.30. Ja vám zatiaľ ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutie s vami opäť zajtra. Dovidenia.